štvrtok 1.12. sa na našej škole uskutočnilo krajské kolo Zenitu v elektronike. Tohtoročný Zenit si myslím, že je na veľmi dobrej úrovni. V podstate je to 33. ročník Zenitu. My organizujeme, ako naša škola organizuje krajské kolo v elektronike. Čo sa týka Zenitu, som členom celoštátnej odbornej komisie v Zenite. Súťaž sa skladala z 3 častí. Prvá časť bola teoretická a písaný test. V druhej časti súťažiaci navrhovali plošný spoj v programe Eagle. V tretej časti si vyskúšali praktické zručnosti s oživením zariadení. Čo bolo pre teba najťažšie? Najťažšie boli pre mňa niektoré zákerné otázky v teste. Tak podľa mňa bol určite najťažší ten test. Pre mňa najťažšie bolo práca v Eagle. Bol najťažší návrh plošného spoja. Pre Soše TV Martina Šunová.